Vitajte, milí poslucháči, pri sledovaní našich prvých tohtoročných správ. Ani sme sa nenazdali a už sme zas v škole. Prázdniny odfúkol 1. septembrový vietor a nás zavial do školy, kde sme sa s nadšením pustili objavovať nový školský rok. Prvý slávnostný deň sme sa stretli pred školou, privítali medzi sebou prváčikov a deviatáci im odovzdali vlastnoručne zhotovené darčeky. Postretali sme svojich spolužiakov, vypočuli si príhovor pani riaditeľky a potešili sa tónmi hudby z dielne našej ZUŠ. Nevynechali sme ani poéziu a rozprchli sa rozlúčiť s voľným letným životom. Ahoj naša škola, už sme späť. Hneď v prvý školský týždeň sme si mohli vyskúšať svoje vedomosti z ochrany života a zdravia z rôznych oblastí. Účelové cvičenie bolo tentokrát zamerané aj na orientovanie v teréne pomocou GPS súradníc, ktoré boli zašifrované v kódoch. Naučili sme sa znova niečo nové a zamenili lavice za pohyb v prírode. V materskej škole prebehla jesenná brigáda rodičov. Upravovali okolie materskej školy. Vyčistili pomedzi tuje, obrezali niektoré stromy, vystrihali kríky, upravili vyvýšené záhony, prekyprili kvetinové záhony. Každá ruka bola pre nás vzácna. Ďakujeme. Aj my si veľmi dobre uvedomujeme, že máme za čo byť vďační. Svojim rodičom, spolužiakom, pani učiteľkám a učiteľom, spolužiakom, kamarátom. A svoju vďačnosť sme im prejavili 21.9. na Deň vďačnosti. Žiaci sa v komunitách venovali rozprávaniu o tom, komu a za čo môžu byť vďační. Svoje poďakovania aj zapísali a nakreslili. Na školskom dvore z nich vytvorili lúku vďačnosti. Úprimné slová vďaky mnohých potešili a zahriali pri srdiečku. 21. septembra vo štvrtok ráno vyzdobili chodbu 1. stupňa rozmanité a napadité výrobky z jesenných plodov, ktoré žiaci vytvorili doma so svojimi rodičmi. Počas vyučovania si žiaci postupne prezreli túto výstavu, ktorú už tradične voláme Jesenáčik. Počas michalských hodov výrobky zdobili predsieň kostola, kde si ich mohla pozrieť aj verejnosť. V pondelok po michalských hodoch počas vyučovania sme postupne všetky triedy 1. a 2. stupňa absolvovali prehliadku Plody zeme v kostole, výstavu fotografií a jesennej výzdoby na obecnom úrade. V pamätnej izbe tradícií sme si pozreli výstavu Zlatá priatka, kde sme si mohli vyskúšať pradenie ľanu na kolovrátku, česanie ľanu a ovčej vlny. Dozvedeli sme sa o procese pestovania a spracovania ľanu. Tento školský rok sme sa rozhodli obhájiť titul Zelenej školy, preto sme sa opäť prihlásili do tohto programu. Začiatkom septembra zasadlo kolegium zložení žiakov 2. stupňa a dohodlo sa na úvodných krokoch. Prvým z nich bolo vybrať tému, ktorej sa budeme venovať. Vyjadriť sa mohli ďalší účastníci našej školy, nielen žiaci, pedagógovia, ale aj pedagogickí zamestnanci prostredníctvom ankety. Najviac hlasov získala téma potraviny, znížiť množstvo potravinového odpadu na škole, zvýšiť podiel lokálnych a sezónnych potravín v školskej jedálni. A sme na konci septembrových správ. Mesiac utiekol, ani sme sa nenazdali a my sa už teraz tešíme na októbrový vietor a akcie, ktoré nám priveje. Dovidenia, milí poslucháči, lúčia sa s vami moderátorky Laura Ťažká, Daniela Švantnerová a Karolina Benediková.